musím povedať ešte jednu vec, že pán Lipa, ktorý sa sám od seba zaradil medzi chalaňov, keď sme mu telefonovali, tak on sám povedal, že on by bol veľmi rád označovaný ako chalaň. Takže je to naša krvná skupina. Ešte raz prosím vás pekne, Peter Lipa. Ďakujeme, chalaň! Teraz máme s Robom takú trošku komplikovanejšiu úlohu, ale podľa mňa už zvládneme. Úloha spočíva v tom, že dokola ešte stále je, ale už je skoro vypredaná. Ale teraz ideme vyhlasovať nejaké ceny. Áno, ideme... Počkaj, ideme losovať tombolu. Teraz ideme losovať tombolu. No, veď my si rozumieme zase na druhej strane, takže ideme losovať tombolu od 30. miesta. Nebudem zdržovať, ku každému losuj ty a ja budem čítať, že čo na to dostane, hej? Nemáme to úplne zorganizované. Ku každej výhre ešte ten človek dostane balíček. Mám to tu napísané na ruke, ospravedlňujem sa. Z kozmetiky Flor de Santé môže dostať balíček kníh, vitamínov z Valmarku. To znamená, každému je pridaná hodnota nejaká. Pridaná hodnota. Dobre, takže 30. miesto, balíček predplatného na časopisy Maminka, šikovníček Získava číslo 59. Ešte odovzdávajú sa ceny, my to vyhlásime a cenu vám odovzdajú tam, ako sa vychádza. Zdvíjate ruku, vyhrali ste? Nech sa páči, poďte si preziať cenu tam, my to pomaly zorganizujeme s tým. Veľmi to je dobre zorganizované, nebojte sa. Čo? Farbu? A farba žltá, samozrejme, kde sú farbu slepí všetci. Farba žltá, toto je žltá farba číslo 59. Ideme ďalej. 29. Sada Dormeo, anatomických vankúšov na dobrý spánok. Plus teda ten spomínaný balíček k tomu. Áno. Zelená, toto je zelený lístok. 74. Zelená farba, ako je zelená jedlička. 74. Alebo borovica je zelená. Práva je zelená. Idem tomu druhému. Ihrisko je zelené. Čo môže byť zelené? Zelená fixka môže byť zelená, oči môžu byť zelené. No a teraz ako ja dočiahnem do tvojho Dobre, takže my sme sa zorganizovali 28. miesto, 25% zľava na pobyt na Tasose od CK Safari. Tasos, keby niekto nevedel, Tasos je grécky ostrov. Opäť zelená, ako borovica je zelená, tráva je zelená. Číslo 10. Tís. Pre Slovákov tís. 10. Desítka. Počkaj, prečítam čo. Prečítaj, čo vyhrali. Nemôžeme to robiť rýchlejšie, ako rozmýšľame. A to je pravda. Hej, takže pomáli. 27. miesto, Sada Anatomí. To už bolo? Aha, to je ešte raz. Áno, kápem, ešte raz. Pochopil som. 27. miesto, opäť Sada anatomických vankúšov Dormeo. Vyhráva číslo. Veľmi spomínané, dostávate k tomu môžete sa knihy, vitamíny a tak ďalej. Jedno vyťahni, jedno, nech sa to nevysype. Ja by som chcel už aj nejakú inú farbu. My sme zorganizovaná dvojica. Takže ideme na to. Čo je konečne iná farba? Červená, red. To je ružová. To je ružová. Je to ružová, pink. 20. 20 vyhráva. Áno, vyhrali ste, my sa strašne tešíme. Neškriapte sa sem, tam si to môžete prevziať. Takže, 26. miesto, 4 stupenky do Bábkového divadla. Kde? Tu, Bratislavského. 4 stupenky do Bratislavského Bábkového divadla. Vyhrávajú. Kde si schovaj? Počkaj, teraz toto ťaháš, čo Teraz ťahal to, čo ty povieš, čo som povedal. To, čo som prečítal, ty ťaháš. Takže, druhý ťahuje 4 stupenky do Bábkového divadla v Bratislave. Ja som si myslel, že najprv ťahal a ty hovoríš. Ty ma nepleť, Ďuro. My sme tu na to, aby sme sa dohovorili. Ty teraz už len ťahaj. 3, 2, 1, teraz! Zelená dvojka. To je krásne číslo. Zelená
miesto Discman Sony vyhráva. Discman Sony je perfektná výhra. Go! A toto je neuveriteľné, to je neuveriteľné, vážení televízni diváci, je to opäť dvojka, ale modrá. Vyhrávajú to túto páni dole. Tešia, naozaj. Nech sa páči, áno, my vám veríme. Nie, neškrapte sa sem. Tam. Dúfam, že ste si všimli, že tie čísla sú naozaj originálne. Zelená dvojka, potom modrá dvojka. A teraz bude... Počkaj. Čítaj. 24. Štartovme na Tatry Running Tour na 3 dní. To znamená, že vás tam zničia, môžete si zabehať 3 dní v Tatrách. Číslo... Žltá číslica 36.